say I'm crazy. Sme v kancelárii pani poslankyne Vitomskej konečne po troch mesiacoch naháňania som ju dohodil. No ale vidíte, takže toto je problém s mojimi videami. Nie tie videá, ktoré sa podaria, ale tie videá, ktoré sa nepodaria. Takže toto sa podarilo, ale po troch mesiacoch. No ale dobre, sme tu pani Vitomskej a práve tu rozprávame o tom. Tu je rozpráva v parlamente, dneska čo 27.11. Tam teraz práve Hlina tam mláti prázdnu slamu. A tu hovorím pani Vitomskej, však pozrite sa, Smer má 83 hlasov, tam zbytočne, čo tam mláťa prázdnu slamu, pretože Smer ich prehlasuje a pani Vitomská toto chápe. A preto tam není, preto pani Vitomská tam není, preto ona nemláti prázdnu slamu, pretože ona chápe tú hru, tú fašistickú hru, čokoľvek tam bude pani Vitomská mlátiť, prázdnu rozprávať, alebo akékoľvek dobré návrhy tam bude ona dávať, je to bezpredmetné, pretože Smer ju prehlasuje. A toto pani Vitomská chápe. Ale týchto ostatných 149 poslancov to nechápu. Oni to chápu, ale zámerne hrajú hru, robia kompárs. Kompárs demokracie. Hru demokracie tam je hraná a oni sú kompárs. Pozrite, teraz Hlina, čo tam robí kompárs, robí tým, že tam mláti prázdnu slamu. Idiot. Pani Vitomská to chápe, pani Vitomská je tuto v kancelárii, pretože ona chápe, že je to kompárs a nebude mlátiť prázdnu slamu, pretože ona prekúkla celú hru. Ale títo Olano, pán Škripek toto neprekúkol? Pán Škripek to nekepe kúkol. Pán Škripek povedal, on sa ponáhla, pretože má prácu v parlamente. Hajzel. Hajzel. Idiotský. Robí si z nás idiotov. Z ľudí si robí idiotov, z obyčajných ľudí. Pani Vitomská si nerobí idiotov, pretože ona vie, že keby tam sedela, bude mlátiť prázdnu slamu, ten výsledok, ten istý, bude prehlasovaná 83 hlasmi Smeru fašistickým spôsobom. Nie rozpravou, ale stranickými príkazmi. Takže takto. Takže takto. Pani Vitomská, všetká čest, toto je jediná poslankyňa, ktorá chápe ich hru, ktorou tu, nechcem byť vulgárny, ktorú tu proste hrajú pred týmto národom. Národ je biede, mizerii. A pozrite, Hlina mláti prázdnu slamu. Hlina nevie, že nič nedosiahne. On je taký debil? On je taký debil? On nevie, že tam je 83 hlasov? Nie. On sa hrá. On do vás je 3000 eur. Plat, tak čo, ide tam a pozrite sa. Mláti prázdnu slamu. Mláti prázdnu slamu, aby potom povedal voličom, o, ja pracujem v parlamente. Už, ja som tam im povedal. Ja som im tam dal. Pán Hlina, čo si im tam dal? Nič. Mláti prázdne slamy a oni prehlasujú vás. Ale táto žena prekúkla celú hru a preto ona nemláti prázdnu slamu. Takže to je rozdiel medzi 149 hajzlami a pani Vitomskou. Pani Vitomská prekúkla celú hru. No. Takže ja som rád, že pani Vitomskú som konečne chytil po troch mesiacoch. Takže pani Vitomská, viete, ja som sa nadejal aj na Helenku Bezenskú som sa nadejal. Ale viete, však ona chudera, ona nechápe ich hru. Vy chápete ich hru. Ona nechápe, že keby sa stala prezidentka, že vlastne ona nič nedosiahne. Tie korporácie, ktoré sa tu zmocnili slovenského štátu, oni naďalej budú vysávať slovenský národ. Darmo tam pani Helenka bude hovoriť o ľudskosti. Nič sa nebude diať. Bude to ako Václav Havel v 89. A toto chce pani Helenka Bezenská zopakovať. Ona toto nechápe. A preto som bol taký vulgárny na Helenku Bezenskú. Nie preto, že som uraziť chcel, ale aby som ju zobudil. No. Takže pani Vitomská, ja som veľmi rád, že konečne sme sa chytili tutok. Našli som vás chytil, nie že som vás chytil, ale som vás dohodil. Takto. 3 mesiace som naháňal, pani Vitomskú som dohodil. No. Takže, ako, čo môžeme spraviť? Tu musíme zakázať všetky politické strany a bude sa robiť výber ľudí podľa charakteru a nie podľa stranickej príslušnosti. Keď budú politické strany zakázané, čo sa stane? No tak pani Vitomská bude sa uchádzať o poslanecké kreslo, ale nie, pretože ona patrí do nejakej politickej strany.
ale preto, že to je charakterná žena. To je žena, ktorá pre tento národ chce niečo urobiť. Chce vytrhnúť z biedy tento národ. A takýchto poslancov, keď máme plný parlament, čo sa stane? Tam bude prebiehať demokratická debata. Teda ani jeden poslanec nebude podľať politickej strane, ale bude podľať svojmu charakteru, svojmu vedomiu, svojmu svedomiu. A jeden druhého tam rokovacie sály si budú vymieňať svoje názory a najlepší názor potom zvíťazí. Tam žiadna politická strana, tam nebudú žiadne príkazy, počúvaj hlas, budeš takto hlasovať a bude stlačať tlačiatko podľa toho, ako ti pani Lašáková ukáže palec. Nie podľa palcov, podľa charakteru títo ľudia budú hlasovať. Prečo? Pretože nebudú vybratí politickými stranami, ale budú vybratí ľuďmi na základe svojho charakteru. A táto charakterná žena, určite ju ľudia vyberú, určite sa dostane do parlamentu a potom, keď tam nebudú politické strany, no tak ona bude svoje návrhy podávať, rozumné návrhy, návrhy, ktoré majú hlavu a petu, a keď niekto druhý podá lepší návrh, no tak alebo sa vylepšuje návrh, alebo návrh pani Rytomskej prejde. Prečo prejde? Pretože bude najlepší. A nikto nebude môcť odargumentovať jej návrh. A takto to má fungovať v demokracii. Dnes to tak nefunguje. Takže pani Rytomská, musíme dať dole tento režim, ktorý je založený na politických stranách. Tu musí byť proste zákaz politických strán a výlučne sa budú vyberať ľudia na základe tvojho charakteru. Čo poviete na to? Ďakujem za slovo. No len nech som chcel pre moju Vasky Jugend, ja toto robím pre moju Vasky, pre môj doraz, tak aby boli obraze, o čo tu ide, no. Dobre. Tak ešte raz ďakujem za slovo. Ja by som asi začala tak, že teda po nejakom dlhom čase ste ma oslovil a našiel. Nahnel som vás, dobre, ale dobre, budíš. A to vďaka tomu, že ja vlastne každý deň pracujem s občanmi a nemám čas na nejaké zbytky. Mlátenie prázdne slamy, ako hlina teraz. Reči, lebo tento štát sa po 24 rokov dostal do veľmi ťažkej situácie. A ja som išla do parlamentu vlastne riešiť problém tohto štátu, ktorý zasahuje do mnohých oblastí. Teda vlastne ľudí, trpiacich ľudí, tak by sme povedali. Ľudia vlastne čo potrebujú k životu? Potrebujú prácu, potrebujú mať dobré pracovné prostredie a vlastne ak mám prácu a nemám pracovné prostredie, tak to vlastne k životu nie je. Proste dneska sa nevytvárajú pracovné prostredia také, aké by sme si predstavovali po demokracii, lebo vlastne my sme nastavili po roku 89 demokraciu a dnes to vyzerá tak, že je to demokracia po slovensky, tým, že fašizmus. Človek sa stáva človeku vlkom a znepríjemňuje si ten život na tom pracovisku. Do funkcií alebo do vedúcich pozícií sa dostávajú ľudia, ktorí často sa dostanú do nejakého pocitu ohrozenia a aby som ten pocit ohrozenia ja nejako uplatnil, tak budem tyranom a stanem sa akýmsi moderom na pracovisku. Nezáleží mu na kolektíve a na prospievaní firmy, čiže nezáleží mu na nejakom dobrom gazdovaní v tej firme. Presne ako v parlamente týchto házy, presne to sa odzrkadluje. Parlament sa odzrkadluje aj v tých nižších veciach. Áno, toto, čo vy hovoríte, takto sa správajú títo. Im nezáleží na štáte, proste. Áno, pokračujte. Ano. Viete, tamto máte nastavené takto po 24 rokov, takže s tým teraz, keď poviete, že prídete sem a chcete niečo meniť, tak to nie je možné len tak z jednoho dňa na druhý, ale tu treba tvrdo pracovať v inej smere, čiže niekde zo spodu, s iným smerom, nie že smer. Tam tu síce nastavil a hovoril, že istoty, ale my musíme ísť iným smerom, pretože tie istoty nie sú nastavené.
A ten problém je, ako som už hovorila, v tom hospodárení, v tom gazdovaní jednotlivých pracovisk. Tie jednotlivé pracoviska nikdy nikto nekontroloval, keď aj dostanú nejaké peniaze na svoje hospodárenie, tak nikdy nevieme kam. Takto sa vytvárajú pracovné miesta a tým, že sa vytvárajú tie pracovné miesta, nikto už nesleduje, ako ten gazda na tom pracovisku s tým potom gazduje. Lebo často sa stane, a mne to vytvára veľa prípadov, mám tu, aj to píšem, že 275 prípadov, a rôzneho charakteru, rôznych osudov ľudských, rôzne tragédie. To vlastne 24 rokov sme si síce tento smer nastavili, že budeme mať nejaké rúžové Švajčiarsko, a ľudia teraz už zisťujú stále viacej každým dňom, že to nie je rúžové Švajčiarsko. Že je to podvod. Nazvime to Švajčiarsko. Celý tento, čo sa tu udialo po 89. je podvod. No, možno ani oni sami nevedeli, že to takýmto smerom pôjde. Nevedeli, ale teraz sa to ukázalo. Takže nazvime to podvod. A čo moja pointa je? Vidíte, jak vy do tejto problematiky perfektne vidíte. Vy sa touto problematikou zaoberáte. Lenže, keď je v parlamente vaša vedomosť, vaša usilovnosť, ktorú vy ovládate, neprejde, úplne je to na nič, pretože tu máme tento fašistický systém hlasovania. No, a o to ide, aby ste vy... Hlasovanie s tým teda nemá nič spoločné. No ale no, tak to nie. Vaše návrhy, vy tu zistíte, čo je... Lebo ja som prišla do parlamentu do hnutia OĽaNO. Tam som vlastne najprv zistila, že môj volebný program nie je pre nich aktuálny a nechcú. Prečo? Pretože vlastne naskúčili na ten istý spôsob, ktorým tu je, a tam v konečnom dôsledku máte aj to hlasovanie. Čiže ja, ak si budem dávať svoje zákony a je tu väčšina, tak zbytočná energia, zbytočné plýtvanie. Treba riešiť problém, treba riešiť ho s občanmi a týchto občanov treba šíriť pomocou osvety, pretože z druhej strany stále a každým dňom zistujem, že ľudia majú strach presne na svojom pracovisku, pretože ráno prídu a nevedia, že či ešte tam budú mať pracovnú zmluvu. Presne a tak, keď je to teror. Ľudia žijú pod terorom, sú terorizovaní. Stále žijeme v strachu, tak tento strach nám spôsobuje aj zhoršenie zdravia. Tým zaplňame potom ambulancie, či už sú to odborné, u odborných lekárov alebo psychiatrické ambulancie. Pri najhoršom potom musíme ešte brať príčinu toho, že prečo máme toľko psychiatrických liečební. To vlastne nikto nezisťuje, to sú tie príčiny toho, že ak nemám dobrú prácu, dobré pracovné prostredie, dobrý kolektív, dobré vedenie na tom pracovisku, nikto to ako nekontroluje, tak vlastne takýto človek, ktorý chodí do práce so stiesneným žalúdkom, vlastne tak si potom zapričiňuje zdravotné problémy, s ktorými chodí po lekároch a v tom lepšom dôsledku skončí na invalidnom dôchodku. Je to horšie, ak niekto to nezvládne a skončí že spácha samovraždu. Áno, a to sa tu deje. No a toto je práve tá pointa. Pani Rizonská to krásne sa tomu venuje, vidí. A toto nielen jeden človek, celý národ takto v strachu trpí. A toto pochádza ten štokholmský syndrom. Pretože oni sa boja o existenciu. Tu je strach, tu je teror. Tuto není teror, že by tu boli nejaké fašistické, behali tu po ulici, terorizovali ľudí. Nie, toto je sofistikovanejší teror. Toto ja môžem povedať, teror. Že ten, keď to zoberiete z toho odborného hľadiska, aký teror to vlastne vymyslíte. To už v roku 1969 sa zaoberal Heinz Lehmann problematikou narušených pracovných vzťahov. Teda keď nemáme to pracovné prostredie v poriadku, tak je to zapričinené ľuďmi, ktorí nevytvárajú tú atmosféru, alebo teda nie je tam dobrý kolektív. A pán Heinz Lehmann sa zaoberal práve vývojom tých medziľudských vzťahov na pracovisku. Že ľudia sa niekedy stávajú akoby zvieratá na pracovisku, že majú svojho vlka, ktorý vlastne proti nemu idú ostatní vlci,
No a kým ho nevytlačia z toho kolektívu, tak mu nedajú pokoj. Takže týmto dobre, chcem povedať, telefon? Že vývoj išiel, áno, vidíte, to má asi zase nejaký občas. No, dobre, tak si kľudne, zoberte. Keď to nebude dlhý rozhovor, tak... Ale proste, o čo tu ide? Toto je jasné, že keď sa... úžinskej ekonomike, čo sa deje? V úžinskej ekonomike nikdy nie je dostatok peňazí. Prečo? Pretože cez úroky je vysávané. Peňaze sú von, vysávané z ekonomiky. No a peniaze, čo tam ostanú, potom ľudia sa bijú o tie peniaze, ale nikdy není dostatok peňazí na splatenie dlhov. Prečo? Pretože keď sa dávajú peniaze do obehu, tieto peniaze sú zaťažené úrokom a cez úroky sa vysajú peniaze z obehu a jednoducho neostane peniaze nie že na platenie úrokov, neostane peniaze ani na platenie istiny. A v celej spoločnosti to potom sa takto rozšíri, že je nedostatok peňazí. No a čo? Ľudia potom sa bijú len o peniaze. Len o peniaze im idú. Nie o priateľstvo, nie o medziľudské vzťahy, ale peniaze. Pretože keď budú mať peniaze, nebudú vyhodené von na ulici. Nebudú mať peniaze, sú na ulici. Takže tu práve musíme prejsť na bezúročnú ekonomiku, obnoviť Československú socialistickú republiku, pekne, krásne, zbavíme sa všetkých dlhov, zavedeme bezúročnú ekonomiku, vrátime všetko späť a začneme od znova. A toto je jediné riešenie, ako urobiť túto spoločnosť ľudskú zase. Toto je jediné riešenie, aby sa naplnila túžba Heleny Mezenskej, aby ľudia boli ľudskí. Ľudský. Áno, presne. Čiže ja som tu... Kde je srdce, tam je všetko. Tam je odpoveď na všetko. Ak robíte svoju prácu z lásky, tak vždy prináša úspech a šťastie ostatným. A v parlamente všade v tejto spoločnosti chýba srdce. Tí, ktorí riadia spoločnosť, nemajú srdce, nemajú ľudskosť v sebe. Nie sú prirodzení. Áno, pretože tu nie je sila, ktorá by k tomu donútila. Nám stačí jedna jediná vec, nám stačí ľudskosť. Uverte mi, ľudia Boží, uverte mi. Ale to ľudskosť nedosiahnete bez síly. Aby sme tu mali ľudskosť, takže Helenka Mezenská, tak to dosiahneme ľudskosť. Aby sme neboli ako zvieratá hnaní za peniazmi. Pretože keď je bezúročná ekonomika, peniaze sú na platenie dlhov a každý si môže splatiť svoje dlhy. Takže... Výroba produkuje stavia. Keď bude človek staviať, keď ja som stavebný, keď ja mám stavenú firmu a teraz potrebujem, idem vykopať základy, no tak potrebujem nejakých cigánov. Cigáni, poďte, idem kopať základy, no tak ja sa tých cigánov budem ceniť, pretože mi kopú základy, ja nebudem im toto. Rozumiete? Naša výroba, naša produkcia, naša stavebníctvo sa oživí a toto zmizne, pretože ľudia, ktorí budú zamestnávať druhých ľudí, budú si ich ceniť. Prečo? Pretože vyrábajú niečo pre neho. Ja si tých cigánov budem ceniť, pretože mi kopú základy, pretože mi miešajú cement, keď budeme vyrábať našu mrkvu, keď nebudeme importovať... Ale ste vy, ale berte aj všetci. Všeobecne ľudí globálne, že nielen vy, že si budete ceniť, vy si môžete ceniť tých pracovníkov, ale sú ľudia, ktorí vládnu, alebo ktorí majú svoju firmu a necenia si tých pracovníkov. Preto, lebo to je všetko zamerané na peniaze a to je na fingované peniaze, ako tu dostávajú peniaze od vlády, povedať, tu máte, vytvorne pracovné miesta a pritom nemajú výrobný program, nemajú, ale majú peniaze, vytvorne pracovné miesta. Tak čo správa? Fingované pracovné miesta, kde tí ľudia nič nerobia, nič neprodukujú, nič nevyrábajú, chodia do roboty, no tak jasná vec, že potom sa tu proste ten, čo ich zamestná za tieto štátne peniaze, no tak on sa robí ako Boh, no však ja ti dávam prácu. Nie, keď bude niečo vyrábať, ozajstné, on si bude ceniť toho robotníka, pracovníka, pretože on vyrába cibulu, on vyrába mrkvu, on vyrába kurence. To by si musel zmeniť kultúru na tých... Nie kultúru,
kultúra na pracoviskách. Ekonomika. Tu ekonomika sa zmení. Je veľmi zlá firemná kultúra na pracoviskách. Začneme obnoviť Československú republiku a začneme zo sebestačnosťou. Začneme tu vyrábať svoju mrkvu, svoju cibulu, svoje stavebníctvo. My budeme sebestační a uvidíte, tu je plná zamestnanosť. Na to by ste musel mať projekt. Žiadny projekt, revolúciu. Vy potrebujete tiež ľudí, ktorí revolúciu, s vami, mladých ľudí. Budú podporovať vás. Počúvajte, mladí ľudia už vedia, že toto je všetko švindel. Sa pridávajú ku mne, moja Vasky Jugend. Spravíme revolúciu, obnovíme Československú republiku a začneme odznova a tu sa bude pracovať. Čo máte, aj v Čechách je takisto zlá firemná kultúra. Áno, všade je pravda, že to je zdegenerované, všetko musí ísť dole, toto je Sodoma, Gomora, všetko je zdegenerované. Vidíte, tá juvenile justice, tá juvenilná justícia, čo teraz sú krátkradnú deti, viete o tom, nie? To čo je sa zase iný problém, no, ja tento problém neriešim, ja riešim problém no. psychického teróru na práci. Odíde, psychický teror odíde. Volá sa to mobbing. Áno, to rozumiem, dobre. To rozumiem, ale toto zmizne, keď tu budeme obnovovať našu výrobu, našu produkciu, naše stavebníctvo, to zmizne všetko. To nezmizne, všetko. Pokiaľ tam nebudú ľudia rozmýšľať, že ale ja budú rozmýšľať, keď svoju ľudskú dôstojnosť, túto ľudskú dôstojnosť. On tú ľudskú dôstojnosť, počúvajte, ak ja mám firmu a vyrábam cesnák, ja tých mojich zamestnancov, ktorí mi ten cesnak budú vyrábať, ja si budem vážiť. Prečo? Pretože mi cesnak vyrábajú a ja zarábam peniaze na nich a ja mám celú firmu, ja budem rád, ja im budem zadky boskovať. Ó, dobrý deň, ste prišli do práce, no dobre, tu máte motiku, tu máte, idete sadiť cesnak, alebo idete okopávať cesnak. Ja ich si budem vážiť, choďte urobiť postrek. Ale každý ale aký idiot. Aby každý, kto riadi firmu, aby si vážil tých svojich pracovníkov. Ale bude si vážiť, keď budeme obnoviť našu výrobu, našu produkciu, naše stavebníctvo. Toto je to. My tu nerobíme pre nás, my robíme pre zahraničné firmy, zahraničných podnikateľov, zahraničných výrobcov a potom to tu takto vyzerá. Prídu oni, ja som šéf zahraničnej firme. A vy ste to si preskúmal? Viem to. Tak toto funguje. Nie, ja som šéf v zahraničnej firme a tebe dám fleka v mojej firme. No a už je boss, a už je veľký šéf. Hobby. Musíte to zobrať tak, že v zahraničnej firme sem prišli, ale dali sem slovenského manažéra. A ten áno, však to je to, to hovorím. A si hovorím, ja som šéf v zahraničnej firme. Slovenský manažér si robí demokraciu po slovensku. Áno, a ja som šéf a v zahraničnej firme a veľká firma. A ja som šéf a vy mi musíte pozrieť ma vriť všetci. Hobby, toto nebude. Bude naša výroba, žiadne zahraničné firmy. Všetci idú preč. My sme tu nepotrebujeme zahraničné firmy, my sme boli sebestačná krajina a budeme sebestačná krajina zase. A tu treba toto dať. Dole tento režim celý, neopravovať ho. Dole režim dáme. Idete so mnou do revolúcie, dáme tento režim dole, obnovíme Československú republiku, naštartujeme našu výrobu, našu produkciu, naše stavebníctvo a budeme šťastná krajinka. Ja si myslím, že sa to dá riešiť odborne. Ale ako bez revolúcie, keď bez zmenu režimu. A pomocou... Ale keď tu bude ten fašistický režim, tento... Schopných a odborných ľudí, ktorí budú ale vedieť... Ale budú odborní. Všetci budú... Ktorí budú riadiť túto spoločnosť odborne. Počúvajte, keď obnovie našu výrobu, našu produkciu, naše stavebníctvo, bude ale tu všetko odborné. Ale musíte mať kontrolu zase. A však jasné, že v kontrolu v biznise bude, jasné. Lebo všade dochádza k tomu zneužívaniu áno, ľudskej dobre. A pracovnej to je, áno, ale to sa vyrieši ekonomikou. Ničím iným, len ekonomikou. Čiže našou ekonomikou. Čiže musíte nastaviť hospodárenie na tých firmách. Jasná vec, že hospodárenie, však keď bude pesovať cesnak, dobre, keď bude cesto... Kontrolu na tom hospodárenie. Ale však áno, keď presujem cesnak a viem, aké mám výdavky na semena cesnaku, aké mám výdavky na pooranie, aké mám výdavky na mojich pomocníkov, čo tam budú ten cesnak sadiť. No však jasná vec, toto si zistím a budem mať proste... Firmu, kde bude sa dovariať cesnak z Číny, budeme jesť slovenský cesnak, no. Ale ak budete mať hospodárenie, musíte mať dobré hospodárenie. Ale však to bude automaticky dobre. Dobré pracovné prostredie s dobrými vzťahmi na tom pracovisku, aby sa nestávalo... A to sa same stane, že keď nebude dobrý vzťah. Aby to gazdovanie tam fungovalo, nakoľko v týchto firmách, keď dostanú ľudia peniaze, tak nikto už nesleduje. Ale tie peniaze sú není z cesna vyrobiť cesnaku, ale z vlády. A to je ten rozdiel. Tieto firma, ktorá bude pestovať cesnak,
ona nebude dostať peniaze z vlády, ona bude dostať peniaze z predaju cesnaku. A ten šéf tej firme bude si dávať bacha na tých ľudí, ktorí ten cesnak mu produkujú. A teda nie na tých ľudí, ktorí mu dávajú ako dneska z vlády na zamestnanie. Ten šéf bude si ctiť tých ľudí, ktorí mu ten cesnak produkujú, pretože preto on môže existovať. Pre ľudí, ktorí mu ten cesnak produkujú a nie vláda, ktorá mu dáva peniaze na vytvorenie zamestnanosti. Chápete? Dnes je taká politika moci, ktorá ide z vrchu. A áno, to je pašinu, preto to idem dole. Šíri sa to aj smerom na tie pracoviská. Áno, ja súhlasím. Tá moc tak funguje aj na obyčajných jednoduchých pracoviskách. Áno, súhlasím, stoper. V takej malej dedinke, kde funguje nejaký starosta, ktorý... Áno. Ako náhle má nejakého schopného pracovníka a zistí, že mu ohrozuje stoličku, tak sa už presne, neho pustí tak, ja a stáva sa tým terčom. 100% súhlasím, tak toto je ozaj. Tak to funguje, ale dosiaľ sme tento pojem nepomenovali. A tu je dôležité pomenovať. Tak to pomenujeme. Lebo všetci hovoria, aj politici v parlamente hovoria, aké sú tu problémy, ale nikto nepomenuje pojem, že je to narušenie pracovných vzťahov. Áno, to je tak, ale prečo tento režim to vytvára? Zbytočne budeme vytvárať pracovné miesta. Na druhej strane príde nejaký mober, ktorý... Ale nerozumiete, že ten mober vznikne preto, že tuto... Naša výroba nefunguje, naša produkcia, naše stavebníctvo nefunguje, preto títo mobery sú, pretože sú tu peniaze zvonku a oni sú tu potom bohovia sa robia. Ale keď tu budú naša produkcia, naša výroba, toto, čo vy opustujete, to zanikne samé. Rozumiete? Samé nemôže, to musí byť ľudským príčinením. Musím vám pustiť, lebo toto je, títo poslanci. Títo poslať, vidím, no prosím, vás pekne. Maťa prázdnu slamu a robia sa, že tam sedia. Pozrite, hlasovali, pozrite, vidíte, to musíte, ja som tu v kancelárii, to je stilo. A zase mňa bude celé Olano. Nebudú, Olano, idioti Olano. Vy tam nič neurobíte, že tam sedíte. No, vidíte, vy ma tu zdržujete a ja som mala hlasovať. Ale čo keď budete hlasovať, keď vás prehlasujú tí hajzli? Takže pani Rytovská, je lepšie tu v kancelárii so mňou. Viac urobíme túto pre tento národ. Z tohoto rozhovoru ľudia začnú rozmýšľať viac, než tam, čo tam mátili prázdnu slamu, aj Škripek a celá tá banda z Olano. Nevieme teraz, bude, mohla som piť na hlasovanie. Ale na čo, však vás prehlasu bude to, čo Smer zahlasuje. Každý tu dneska sleduje chyby. Ale to nie je chyba, však keď... Lebo táto spoločnosť si toto naučila. Naučila vlastne ľudí, áno, že musíme poslanec iba hlasovať v parlamente, stlačať tie tlačítka a prinášať zákony zotročeným občanom. A ľuďom treba zotročeným vysvetliť, keby tam bola pani Rytomská, teraz nič nezmení, pretože Smer tam má väčšinu a môže stlačať akékoľvek tlačítka, môže Matovič stlačať akékoľvek tlačítka, môže pani, jak sa volá, pani Helena Mezenská môže stlačať akékoľvek tlačítka. Nepomôže, pretože Smer má väčšinu, vy idioti. Rozumiete? A preto je pani Rytovská aj tuto sedí a je taký istý výsledok, ako keby tam sedela s tými hajzlami. To je to isté. Rozumiete? Tak nepíšujte, že pani Rytovská bola v kancelárii. Ona nebola na hlasovaní. No a čo keď tam nebola? Výsledok je ten istý, vy idioti. Výsledok je ten istý. Pretože Smer má väčšinu. A toto si dajte do vlastnej sprostej hlavy. Takže takto, pani Rytovská. Máte. Nič sa nebojte, keď nejaký idiot vám povie, Rytomská bola v kancelárii, no a čo keď bola v kancelárii, vy idioti? Toto zmenilo, že tam Hlina mlátil prázdnu slamu? Zase Matovič. No, Matovič idiot. No a čo tam zmení? Nič nezmení. Zmení tam, že tam bola pani, jak sa volá, Helena Mezenská tam bola. Čo zmení? Nič. Ona mohla sedieť tuto v kancelárii a počúvať, čo ja hovorím. Škripek tu mohol sedieť a počúvať, čo ja hovorím, presne ako tu sedí pani Rytomská. No, vidíte, pani Rytomská urobila viac pre tento národ, lebo toto video teraz ľudia budú pozerať a budú vedieť, kde pravda je. A nie, tam sa... No, takže pani Rytomská, nebojte sa nič, nie? Že ste tuto boli v kancelárii so mňou. Ja si predpokladám, že by som bola absentér, pretože... Ale to je, sme vysvetlili tým idiotom, že pani Rytomská nie je absentér, pretože ona má rozum, pretože vie... Nič nezmení. Tu je fašistický spôsob hlasovania, kde sa hlasuje na základe stranických pokynov, na základe pokynov, ktoré Lašáková dá.
na základe pokynov, ktoré Lašáková dá a nie, ktorý dá zdravý rozum. A pani Litomská je tu a urobila viac pre tento národ dneska, než všetci títo idioti, ktorí to vysedávali na čele s pánom Škripekom a všetci ostatnými z Olano. Hajzli vyjebaní. Oh, to kotuje, toto čo? To už bez tých vulgárnych rečí. Jaj, prepáčte, ospravedlňujem sa, pani Litomská. Ja som tak rozúrený, že by som plul klince, no ale ospravedlňujem sa. Pusu, môžem? Jaj, nemusíte mi dávať no, také vulgárnosti do toho videa. No, prosím, a tuto je, že Národná rada Slovenskej republiky, 27. schôda, 26. november, dneska 26. november? Hej. A ja som gratuloval mojej bývalej manželke, ja som myslel, že dneska je 27. november. Máte manželku? A bývalej manželke, ja som gratuloval, že všetko najvšetko narodenia, ja som to bola 27. schôdza, ale dneska je 26. november, tak až zajtra je má narodenie, bývalá manželka, no. A kurň, ja... Koľko máte manželiek? A som mal jednu manželku, no. Jednu? Á, preč, áno. Slovenka? Áno, však odtiaľ to, ja som sa, Američanky sa nebude, že to sú kravy. Američanky? Američanky, to je úplne iná myseľ. Slovenky sú lepšie? Á, mentalita. Aha, tak hovorí sa, že Slovenky sú aj pekné, aj... Áno, však. Aj také, že... Áno, mentalita. No. Všetko majú, všetkých 5P. Áno, ale keď sa... Slovenky sú pekné, ale keď sa dostanú do parlamentu, zblbnú, jak pani Helena Mezenská, ó, to je, ako mimo parlamentu pani Helena Mezenská, ó, to je bohyňa, ale sa dostanú do parlamentu, zblbne. Á, zblbla, no tak čo sa dá robiť, no? Prosím? Prečo si myslíte, že zblbla? Pretože... Naskočila do toho kolesa, áno. Je ten štátny mechanizmus. Áno, presne tak, všetci sa infikujú, áno, ja som to vysvetoval už vo videu, tam si to máte môžete seknúť. Máte úlohy, tak ako v štátnej správe, verejne, áno. Takisto preskočenie do parlamentu je obyčajný štátny mechanizmus. Áno, lenže parlament sa hlasuje a vo štátnej správe sa nehlasuje, no, ale tu... V parlamente viete, ak sa hlasuje fašistým spôsobom, podľa pokynov, nie podľa rozpravy, nie podľa argumentov, ale podľa stranických pokynov. A keďže Smer má najviac hlasov, tak sa hlasuje to, čo Smer rozhodne podľa pokynov a nie podľa argumentov. No, takže, dobre, pani Zosa, skončíme toto na dneska. Toto je videjko. Toto si pozrite na mojom kanáli, ja som dneska iné videa, ja som práve video z Národnej rady, tam ma vyhodili. Dajte, že ja som vás preto nemohla vziať sem do kancelárie, pretože tu mám stále občanov, ktorých treba riešiť. A tam... Áno, vy sa občanmi zaberáte a sa nezaberáte budúcnosť Slovenska. Zaoberajte sa teraz budúcnosť Slovenska, revolúcia, mladosť, mládež a revolúcia, obnovenie Československej socialistickej republiky. O, Milan Rastislav Štefánik povedal, počkajte, Milan Rastislav Štefánik povedal, Češi a Slováci po vzniku Československa, nedovolte, aby sa nás niekto rozdelil. Keď sa to niekomu podarí nás rozdeliť, Čechov a Slovákov, bude s nami zle. Toto povedal Milan Rastislav Štefánik. A čo sa stalo? Češi a Slováci sme boli rozdelení a čo? Je s nami zle. Je s nami zle alebo nie je s nami zle? No. Ako sa to vezme? A no tak pre vás 3000 eurový plat nie je zle, ale pre tých 300 eurových platov to je zle. No, takže, čo spravíme? Pani Litovská, čo spravíme? Obnovíme Československo, aby sa naplnili slova Milana Rastislava Štefánika. Priznáme, že toto bolo zle, rozbitie Československa. Priznáme, povieme, Štefánik má pravdu, tak to napravíme. Ako? Obnovením Československa. Obnovením slušnosti na pracovisku. To bude slušnosť, áno, však ľudskosť. A ľudskosť bude ako Helenka Mezenská. Aby ten systém... Ľudský. Áno, presne. Čiže ja som tu... Kde je ľudskosť, kde je srdce, tam je všetko. Tam je odpoveď na všetko. Ak robíte svoju prácu z lásky, tak vždy prináša úspech a šťastie ostatným. Určite. A v parlamente všade v tejto spoločnosti chýba srdce. Tí, ktorí riadia spoločnosť, nemajú srdce, nemajú ľudskosť v sebe. Pretože tu nie je sila, ktorá by k tomu donútila. Nám stačí jedna jediná vec, nám stačí ľudskosť. Uverte mi, ľudia Boží, uverte mi. Ale to ľudskosť nedosiahnete bez sily. Ona chce ľudskosť, no bude ľudskosť, Helena Mezenská, bude. Pomôcť zvýšiť ľudskú dôstojnosť. Áno, všetko bude, keď obnovíme Československo.
Ale to tak idete so mňou, ideme obnoviť. To musia chcieť ľudia. Ale však všetci to chcú, všetci to chcú. Aby sa zvýšila ľudská dôstojnosť. Ale všetci chcú obnoviť Československa, všetci. Vy nechcete? Ja chcem, aby sa zvýšila ľudská dôstojnosť. Nie, Československo, chcete obnoviť Československo? Tak viete, ten vývoj aj v Čechách... Chcete alebo nechcete? Nie, vývoj, nepýtam o vývoj. Chcete obnoviť Československo alebo nie? Máte iba... Áno alebo nie? Áno. Ja sa zdržím. No, ale tak vy kašlete na Štefanika, že Štefanik povedal, že bude sa mi zle? Štefanik to myslel vo svojej dobe veľmi dobre a veľmi si môžeme... A je sa mi zle alebo nie je sa mi zle? Môžeme si brať z neho príklad ako politika na tú dobu, ale v dnešnej dobe už musíme sa posúvať ďalej. Ale bude, ale toto platí forever. Na väčšinosť to platí. Ten vývoj tých toto platí na väčšinosť. Počkajte. Obnovíme Československo alebo neobnovíme? Počkajte. No, dobre, nech sa byť rana. Ja teraz sám seba berem. Sám seba berem, pozrite sa, ja som, držte to vy, ja sám seba berem. Obnovie Československo alebo nie? Nie. No prosím, tak prosím, budú radšej platiť dlhy, radšej tu budú platiť dlhy, pretože sa nemôžeme zbaviť, ako Slovenská republika sa nemôžeme zbaviť dlhov, nemôžeme robiť debt repudiation, ale ako Československo môžeme spraviť debt repudiation a môžeme všetko zvrátiť späť, pretože príde k fundamentálnemu zmenu režimu. Víš, vidíte? Beda žijú v biede, beda žijú v mizerii, ale nechcem obnoviť Československo, no. Pane Bože, toto je boj, ale ja budem bojovať, iba keď budem mŕtvý, prestanem. No, takže toto je boj s ľudskou hlúposťou. Boj s ľudskou hlúposťou, no. Takže tak, dobre, no ale takto, no, táto pravčová hlava zase, čo rečím tu, no prosím, pravčová hlava, čo bolo na, pozrite si, čo to bolo, Brlo zlodejov. No. Pravčová hlava, Mati Prázuslavu, o čom? O ničom, pretože je úplne bezpredmetné. Čože? Zákon o kolektívnom vyjednávaní tam máme teraz. No, a čo z toho? Mati Prázuslavu a nič sa nestane, pretože bude sa hlasovať tak, ako Smer rozkáže. Idiot, no. Takže toto je môj boj s veternými mlynmi. Mein Kampf, toto je môj boj s ľudskou hlúposťou. No ale čo sa dá robiť, to je už môj osud. Ideme, náš cieľ je obnova Československej socialistickej republiky. No. Na Slovensku a môžete Pane Bože. Pomôcť, ale Pane Bože. Počítajte s tým, Pane Bože. Že výsledok nebude taký, aký by ste vy predstavili. Pane Bože, už chcem byť mŕtvy. Nedokážete pomôcť tým Jasné. ľuďom všetkým, no. keď nebudete... nebudete vlastne presadzovať ľudskú dôstojnosť. Áno, ľudskú dôstojnosť a čo ešte? A ľudskosť a čo tomu Helenka Mezeská hovorila? Aby ten systém. Ľudský. Áno, presne. Ľudský. Čiže ja som tu... Kde je ľudskosť, kde je srdce, tam je všetko. Tam je odpoveď na všetko. Ak robíte svoju prácu z lásky, tak vždy prináša úspech a šťastie ostatným. Určite. A v parlamente všade v tejto spoločnosti chýba srdce. Tí, ktorí riadia spoločnosť, nemajú srdce, nemajú ľudskosť. Nie sú prirodzení. Áno. Pretože tu není garnitúry, ale to nestačí. Pretože tu nie je sila, ktorá by k tomu donútila. Nám stačí jedna jediná vec, nám stačí ľudskosť. Uverte mi, ľudia Boží, uverte mi. Ale tú ľudskosť nedosiahnete bez síly. O slobodu a lásku a pravdu a blblblblbl, hobo. Ideme obnoviť Československú republiku a potom príde sloboda, láska, pravda, ľudskosť príde. Idioti, nikto to nevie. A tuto, no, pani... No, ja budem sledovať, či si to dokážete. No, a vy musíte pomôcť. Poďte do parlamentu, povedzte, ja som... Musíte vy prísť do parlamentu. Váska, nepúšte ma, hajzli. A prečo vy nie? No, skúste kandidovať. Poďte do parlamentu, tak ako ja som sa dostala za 20 eur. Poďte do parlamentu a povedzte v plene, ja som Rudolfa Vasky Jugend. Ideme obnoviť Československú socialistickú republiku. Toto povedzte a potom ste moja... Máte prihlášku? Jakú prihlášku? Do tej vašej Hitler... Nie! Vasky Jugend, nie Hitler Jugend. Toto je paródia. No. Kúri šopa. Vy poviete, toto je ako náboženstvo. Vy mňa vyznáte a ste vo Vasky Jugend. Povedzte, ja som uznávam Vaského a ste moja Vasky Jugend. No. Ja som Rytomská a nie Vasky Jugend. Ale budete moja Vasky Jugend. No. A tuto mám nejaké neznáme. No, zase nejaký bullshit. No. Takže takto, dobre. Toto je niečo. Ešte tu mám toho extrémista. No, extrémista, áno. Extrémista. No, no, extrémne veci potrebujú extrémne riešenie, no. Takže, ale aspoň...
auto vám utiahli, no vidíte, prišiel za mnou občan až... Dobre, no ideme, tu to. Utiahli mu auto. No, tak mal parkovať tam, kde sa má. No, pravčová lava, mladí prázdnu slamu, no takže toto asi bude dosť. No, takže máme dosť materiálu na videjko. Popozerajte si a kúrni šopa, ideme dať dole tento fašistický režim v plameňoch krvavej revolúcie. Takže tak.